Čaute ľudia, vítajte u môjho ďalšieho nového LPčka. Tentokrát je to zase zo Sofo Game, ako vždycky. A chcel by som vám povedať, že nenatáčal som kvôli tomu, že som si chcel zrušiť channel, ale nezrušil som ho, pretože ma kamarát presvedčil a ešte som dostal tento pekný level. Tak teda, ideme sa vrhnúť na Sofo Game, čiže toto je moja 225 a ak budete počuť toto píšťanie, to sú dvere, pretože moja sestra sem chodí. Takže, toto je moja nová postava vlastne. Mám pekelného psa tu a tu mám podivnú Alenku, čiže neviem, na koho mám chodiť, ale asi na pekelného, ale aj tak ho nedám. Čiže môžem ísť aj do veže. Tak, ideme teda do veže. Tak. Co má ďalší? Marek dobre ubral. Koníkom dal. Ani neviem čo, a ja tiež tak slabo. No, a toto by som vám chcel ukázať, táto čiapka. Neviem prečo, ale stojí 2 milióny. A mám len 87 000. A ak viete prečo stojí toľko, tak prosím napíšte mi do komentov, lebo fakt, akože aha. Ja, že si dám ešte. No dobre. Čiže, teraz sa presunieme na S8. Tu máme Worgen X od kamoša. Na tomto väčšinou nebudem natáčať. A tak si pozrieme zbrojku. Či tu niečo nemáme. Máme tu lepšie rukavice. A počkajte, musím si na chvíľku odbehnúť. Dobre, prepáčte, už som tu zase a veľmi chámoš chcel povedať, že so mňou natáča. Tak vlastne so mňou natáča a bude tiež natáčať, že? Áno. No vidíš. Bude mať aj vlastný channel, takže môžem ho dať potom, keď bude mať, do popisu. Aha. Ja už mám ten channel, viete? No a neviem, či mám kúpiť, alebo nemám kúpiť. No jasne, že to kúpuj. Dobre. Počkaj, budeš mať na to dosť? Hej. Počkajte, musím si troška vypnúť Skype, lebo... Dobre. OK. Tak, máme rukavice a ideme. Gremlina asi. No tak, skúsime Gremlina. Poď. No, poď na crit. musí dať crit. A nedávame ho pretože mu chýbajú pár relikov. Takže... Tak. Ale tak arénku si dávame. Tak, hospodu by sme mohli dať. Tak, ideme na ďalší svet. Na ďalšiu postavu. Máme jednu hubičku až tu. To má môj kamoš. A hubička tu bude za 3, 2, 1. No tak nič. A riekol som. No jasno. Aspoň dačo. No. Nemáš na to goldy. To je jedno, našetríme. Chod do pozemku. Že by si dal podzenko a teraz. Joj. No. Gitarka. Bolo. To je bolo. Prepáčte. Nemám akože vôbec lagy, hej, to si všimajte. Lenže vždycky keď natáčam, tak mám také menšie lagy. Daj do neho hubu. Hej? No. Nechceš pivko radšej? Alebo dobre, čekneme potom, neskôr. Tak, ideme vypiť? No daj, vypijeme. A ako vidíte, tu máme aj ten svitok na pivka, ale nám to je troška asi tak jedno, lebo nie sme až takí veľkí hubičkári, takže ako nie, že by som ho zdorážal, ale nie sme. Nevadí. Aj, tak to bolo 11 levelov väčší. Zase. Ja, pohoda. Pozrite, toto je jeden jeho kamoš, ktorý na neho furt útočí. Nemá šancu. No, povedzte mi na čo. Tak
Akože... No. Asi Dobre, tak. a ideme na ďalší svet. Tu máme Fifidenta... Počkajte. Menšilák. Počkajte, musím troška s tým sa pohrať. Tak, som tu. Troška mi to laglo, ale hneď ako som Chod do vypol. pozemka rovno. Tu nemáme nič také poriadne, tu už som pozeral. Aha. Takže, a ideme na koho? Krutý Gremlin. Lebo... Aký je to lukár? Však? Máme preskočiť? Nie, pozri, mal som do polky. No, nevadí. Lepšie, vieš, nie, on to... No. Rochnítko. Rochnítko. Ale čo? Dobre. Ako nič, Aspoň ešte dávame aj alienky, album. keď už nie, podzemia. Aspoň niečo. Takže, ideme na ďalšiu postavu. Tu už máme hlídku, samozrejme je to moja postava, ako inak. A za ten čas, čo som nenatáčal, som dal aj kritik 2 milióny. Ale som aj troška dal podzemiek, pretože vtedy som mal ešte aj zabijáka, neviem. Roztak na mňa útočí, prečo nie? Že... No, čase, prepáčte. Dobre, a ideme na podzemko. Jasné, prvý, prečo nie? Dáme majú prednosť. No. Ešte jeden kryt. Aspoň jeden. Nevadí. To si vravel jemu či mne. Nie, tebe, jasne, tebe. Na Ophiona ideme. To je ten, čo som útočil na ňo. Veľmi Nemá dali. šancu. Veľmi sme ho dali, no. Dobre, takže tu nemáme aj hospodov, takže ideme na ďalší svet. A inak toto bude také krátšie LPčko, takže prepáčte. No, tu máme Vovíka, 73, ktorý užal aj Vucil Pežníku, aj Bažiného Valačníka. Proste je to dobrá postava, lenže dostal tento epic našťastie, čo ma dosť klamalo. A má strašne malé šťastie, čiže aj s Elikom na XXL. Takže si ho asi dáme na podzemko. Či... Skús s ním aspoň trošku. A ešte aj brnení sa nám zdvihlo, no tak pozrite na tak celkom dobré podzemka máme na to, že sme 73. No. Teraz samé kryty by bolo. Aha, veľa by si chcel. Hopa. No. Nevadí. A tak ale na to, že to je 94, No. ten zelený Rex, no tak dobre uberáme. Výborne priam. O 10 levelov väčší a inak Dobre. Vovik je bez cechu, čiže sa nečudujte. Pretože ho vyhodili, Pazuzu ho vyhodil. Hej? Ježiš, Pozri. odišiel sám. Aha, nevadí. No. Dobre, čiže dáme do hospodu. A ideme na... Tak ostávame tu. No, ideme na tohto... Roztáka. Nevadí. Nejdeme teraz na Goldy. Aha, je najmenšia. Dobre. Daj. Prvé dva čísla. Ježiš. Bože, dneska máme také šťastie na číslo 69. Jo! Čo to dalo? Dobre, takže toto troška stíšime. Dobre, to si pozeral? Nie, nepozeral som na tomto nič. 180. Hej, pozeral. To si vravel, že Jaj, vydrž, lebo no. to máš řadka. Sorry. No dober to, že či tam pod tým niečo nebude. Kocičke. Nie. Dobre sú. Dobre, takže tu ideme na... Nakažený medveď. To by sme trošku debilný. Nevadí. Nakazený medveď, dobre. Mal byť down, ale... Toto je trošku slabšia postava, takže... Hej. A tak super. Ani nie. Slabo sa gambli. 2010. Dobre, mohli by sme ísť do hospody. A ešte potom by som chcel ísť na ďalšiu postavu, kde má kamoš 9 hubičiek.
level up. Čiže mohli by sme ísť... Nie. Au. Mohli by sme ísť aj pozemkom. No tak jasné. Za túto. A koľko stojí? To No. potom. No tak to Voltage. je, ale najprv chod na toho elementála skúsiť. Element. To som ti povedal vtedy. No. No tak toto si Bolo potrebujeme by pretože... skrytom. No. No a ešte jeden. Kritik. Nevadí. Dáme Nevadí hubu? dneska, daj hubu. Alebo... Nie, daj hubu. Aha. Tak nič. Toto dneska nepadne. Dneska proste máme ohromné šťastie. Iba z rána som mal šťastie. Potom celý deň nešťastie zase. A to... Musíte si zvyknúť na mňa. Pretože som len dneska dal temného jazdca. Tak, tu je postava Nextro. Má look epic. A peknú kušu, čo som dneska kúpil. Ale aj tak je na prd. Si istý, že Gorgonu? Dobre, že sme ju dali najúžasnejšie, ako sa vám dalo. A idem si zobrať na to bratku a ideme na tohto skúsiť. Čo si? Je down! Jo! Daj si! Jo! Tak nie až tak na prd. Jo! OK, Takže aj level up. Mohli by sme skúsiť tú Gorgonu. Ľavohrúd. Počkať. Ľavohrúd je menší level ako Gorgona? Vieš, neviem. Nevadí. Choď skúsiť na toho zelenkavého gremlina, choď skúsiť. Čo? A to by som už minul veľa. No ľavohrúd je kúzelník, takže toho nedáš dlho. Ešte raz daj na Gorgonu. Nemôžem. No dobré. Preto si to je kamošov účet. Á, ten tu má ešte iba toľko to vyminutých. Tak sme len my dali. Dobre, takže to bolo tá postava. A tu sme na Marekle 159, mojej prvej postave. Aj keď to tak nevyzerá, ale je to tak. No. A troška to vyzerá. Takže mám tu len luxusné piky. Tieto v inventári nie. Tie idem do záchoda, keď budem mať. A dneska ráno sme aj dali tu vlastne... Počkajte. Zase roztak, ako nie. Ježiš. Ako inak. Už si bol dvakrát. To sa nehrá. Dobre, takže tu ideme na ohnivého štíra. Dobre, menší lak. Počkajte zase, musím na chvíľku pauznúť. Dobre, sme späť a už sa to aj štartlo. No, tak nič sme mu zase neobrali. Dobre. Tu si môžeme dať rovno hlídku. A ideme na S7, kde mám IO 456. Nie je to moja postava, ako vidíte, dračí oheň tu mám, to som ja získal. Toto som ja získal, proste všetko ja. Pretože to som dostal túto postavu levely 7. A máme tu už kosteného, ktorého nedáme. Aj keď som Vypí pivko. Nie. Vypí pivko, možno, že dáš 20. A kľúč. No jasne, 20. Proste vidíte, som dobrý strašne. Kubo to už prikyvuje ako vždycky. Dobre, ideme ďalej. Čakajte, som bol všade, hej. Dobre, ideme ďalej, toto je moja postava nová. Ani tu už nemám. Takže je to 11, má celkom pekné veci. Max Critic som dal dneska 1491 u Kuba. Gimové LP. A tu by sme mohli zaotočiť na Vikings King. Alebo nie. Zaotočíme na Bratranca, aby bol spokojný. Ajo si slavný, vidíš, no. Dobre. Lepšie ako nič. A kúpte aspoň prasa, keď už nie je volka. Nechce sa mi.
tak tomu každý deň ostáva. Každý. Má. Keby nemáš nejakú hubu. No mám hubu, ale svoju. No tak to mi došlo. To ti nestačí. Dobre. Čiže, kde to mám? Olávko. Skús tú hulku skúsiť kúpiť? Ešte nie. Oho. Na obratnosť. Zober to. Aspoň predáme. No na obratnosť to Ale potrebujeme. predáme. A na obratnosť potrebujeme, to na čo budeme predávať. A vidíte, má tu luxusné piky, toto mal minule Kubo v zbrojke. Musíš mi to pripomínať? A ja mu ešte dlžím SMS-ku, tak sa hneď na mňa obracal. No tak jasné. Pretože som mu veľmi dobrý kamarát, najlepší. A proste to mal za huby a Ako každý nekúpil. Ty si ešte nemal za goldy. Nie. Ale v hospode si mal veľa. No tak v hospode som už ich mal asi 10. Choď si No, plienky tak si mi vešať. pozri môj popis. Nie, nechcem. Postaví. No ukáž im ho. Ten myslíš? Nie, to je môj. Na Roztakovi, toto je Fivident. To je Vovik. Toto bude asi Hej. Toto bude on, no. Dal som 90 na podzemí a mám 75 epikov. A to len 10 z nich alebo 15 som dostal v hospode. A ani jeden za zlaťaky v... Kritik dal, ne, čakajte. 2. Jasné. Väčšie nedá, iba, no pozrite, teraz dá kritika. 2. 2, hej. 1 Okay. milión, ty. Veď vravím 2 milióny. Daj tu za 8. Potom vypijeme pivko. Inak, ak počujete tú hudbu, najlepšiu, tak, to si nevšimajte, to mamina počúva. Už. Nevadí, ukáž pomocníkov. No, a chce sa vám pochváliť s pomocníkmi. Toto bola kosa niekedy. 666. 666, jo. Z toho som mal riadne nešťastie. Toto boli bodky. Teraz sú to bodky. Tie... To je jedno. Proste toto Zajačie. najlepšie rukavice, to aj ja chcem na Vara. Aj toto chcem No. na Vara. Aj toto ja chcem, to najlepšie epiky na svete. Tak lepšie ako máš ty určite. Hej, jasné. Vrahoun. Ó, huba. Vrahoun, huba, čiže ideme. Skús kráľosaura raz. Ale chod na výdrž na ňo. Aha. Už som to chcel Ó, pauznúť. tak nič. Dobre, takže toto by bolo všetko, ale ešte niečo dokonca. Neviem, na Martinko 741. Z tej som asi ani nenatáčal. Neviem. Natáčal, keď si ukazoval postavy. No a proste už to nie je moja postava a aj tak som. Koho si tam mal dávať? Toto som už dal. Čiže teraz asi černý fantom. Alebo krutý. Ja hej, černého fantoma musíš dávať teraz. A preto si černý obchod na Elíky. Jo! Epic na 3 staty je tam! Jo! Luxusný a do setu ešte. Jo! Takže dneska very luck. Ty si lakér. Oh. To je husté jak prase. Jak sa hovorí. Hej. Ty vole, ty máš dneska lák. Čo A ešte? choď kiklopa. Kiklopa? Hej. Ale no. No jasno, kiklopa badaj. Dobre, už neviem. Daj Ešte ešte raz. Nie, už nie. Ale tak by sa ti to oplatilo raz. Daj do 5, zaokrúhli. Zabije kamoš. Ale tak dal som mu epic na 3 Menší starty. Ale tak nečudujte sa, nemám všetky eliky. Dokonca nemám na výdrž, ale Ja ti viem, že pretoč si jeden čaro obchod na výdrž. Ale serme na to. Bože, no a čože mu minieš celú toho, veď ide hubičkový víkend.
Na to hubičkový víkend je, že sa míňa touha. Touha? Fakt? No. To, ale aj tak kúp ich, aby si ešte mohol. Že ti možno pod nimi niečo bude. Skoro som predal. Toto som chcel, tento elix vždycky. Aj tento. Prečo je vlastne nechávam? Daj ešte raz hubu, pretože už sa ti tu neoplatí. Alebo ideš rovno do podzemka? Skúsim draka chladu? Nie, kiklo podávaj. Teraz to bolo hnusné. Ti poviem. Faka, heda! To tak. Toto čo je? Keď som ho začal hrať, mal 34 hub, vieš, že ma zabije. To je jedno. Bude to pekná smrť. Myslím. Dal si mu epic na tie staty, tak... 2. A vylepšil veci. Ako? Za goldy, ten štít. Ja, jasné, no. Dobre, čiže toto by bolo z dnešného LPčka. Menšieho všetko. Koľko? 21 minút. Celkom dosť? Dobre, čiže toto by bolo z dnešného LPčka všetko. Aspoň teda myslím. Na budúce LPčko by som tiež takto chcel drtiť podzemka, lenže by som musel dobiť zase on jemu. Niekedy. Obidvaja sa dobijeme a prídeme na budúci víkend. Dobre, čiže ja na Kubovi tiež dobijem, na Rostakovi, na Romanovi dobijem. Čo? Môj. A potom dáme ešte aj jeho link. A on bude natáčať vlastne z podstav tiež, takýchto ako ja skoro. No, určite aj z tej 225-ky. Ale nie, to neviem, či môžem dať. Ja sa ešte spýtam, či môžem dať do LPčka. A tak on za ňu nehráva, to je ako moja. Kupko sa tu hrá, ako keby mal gitarku. Ja mám gitaru. Hej, jasné. Tričko. Ale normálnu gitaru. Ty nie si v pohode. Dobre, čiže takže toto je v podstate už všetko. Týmto sa lúčime, tak sa majte.